poďakovať, že ste tu prišli a pomohli nám a dotlačili nás tým penáltam, lebo už chlapci toho mali dosť, ale vďaka vám sme to zvládli. Ďakujeme! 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 Hráči, my vás chceli niečo povedať! Hráči, my vás chceli niečo povedať! Všetci na nás! To my sme Spartak! Všetci nie dobre známe! To my sme Spartak!